Mesto Holíč vypísalo ešte koncom minulého roka tender na prenájom areálu kúpaliska v Holíči. V stanovenom termíne do 31. januára 2001 sa prihlásili traja záujemcovia. Dnes sú už známe výsledky a víťaz výberového konania. Z predložených projektov vybrala odborná komisia ako najpriateľnejší ten, ktorý predložila firma Bojmex z Holíča, ktorá sa tak stala novým nájomcom areálu kúpaliska v Holíči. Tender, ktorý vypísal pán primátor, do konca mesiaca januára sa prihlásili tri subjekty. Bola to firma Bojmex SRO Holíč, ďalej reštaurácia Lagúna Senica a firma Impatech SRO Holíč. To boli tri firmy, ktoré sa prihlásili do tohoto tendra. Tender potom komisia, ktorú menoval pán primátor, v zložení zástupca primátora, vedúca finančného oddelenia, vedúci pán inžinier Hřebačka majetkového oddelenia, predseda komisie podnikateľskej pán Pavlačka a predseda komisie finančnej inžinier Kadlec. Čo rozhodlo o tom, že práve firma Bojmex sa stala víťazom výberového konania? Ich návrh, ktorý bol jednoznačne najlepší a jednoznačne aj komisia rozhodla, že firma Bojmex má ten zámer v takom štádiu alebo respektíve pripravený v takom rozsahu, že bola jednoznačne najlepšia. Na akú dlhú dobu sa stávajú nájomcami areálu kúpaliska? Nájomná zmluva je vypísaná na 10 rokov. Bude možné túto nájomnú zmluvu po uplynutí lehoty nejako predĺžiť? Tá zmluva môže byť predĺžená, je tam aj predkupné právo v prípade, že budú mať o to záujem. Výpovedná doba je tam 6 mesiacov v tom prípade, že by nedodržali podmienky, ktoré v tej zmluve sú stanovené. Prečo ste sa rozhodli investovať práve v tejto oblasti? No, naša firma sa zaoberá poskytovaním reštauračných služieb, tak sme sa zaoberali otázkou, akým spôsobom toto ešte rozšíriť. No a tak sme sa rozhodli, že v tejto oblasti skúsime podnikať práve v reštauračnej oblasti tu na kúpalisku. A čo plánujete v tomto smere podniknúť? Čím chcete prilákať vašich návštevníkov? Tak hlavne by sme chceli zlepšiť služby tu na. Chceli by sme dobudovať sociálne zariadenie a v tomto roku by sme chceli aj za pomoci mesta hlavne postaviť pevný plot tady od cesty, lebo hodne ruší prevádzku kúpaliska. Kedy máte v pláne otvoriť prevádzku kúpaliska? No dúfajme, že sa nám to podarí k 1. júnu. Ako však z týchto záberov vidieť, nebude to úloha jednoduchá. V takomto stave totiž prevzali prevádzkovú budovu, ktorá si okrem potrebných financií jednoznačne vyžaduje i svoju obnovu. Aj keď do spomínaného termínu už veľa času nezostáva, noví nájomcovia sú optimisti a veria, že prvých návštevníkov kúpaliska v Holíči privítajú v blížacej sa sezóne už v inovovaných priestoroch.